Ahojte hviezdičky moje zlaté, vítam vás pri novom videjku a toto videjko bude haul sectionu. Takže here we go. Prvou vecou, čo som si kúpila je toto sérum po holení. Ingrow Hair Serum a odporúčam. Ďalšou vecou je táto linka očná. A ešte som ju neskúšala, ani nemala, ale zatiaľ potom urobím videjko, ako sa budem líčiť, samozrejme. A som dlho neurobila update mojej make-up routine. Teraz nie som namaľovaná, lebo som nemala čas. Ďalšou vecou sú tieto nové kapsulky, to je novinka a v Actione som to videla. Face Serum Capsules Hydration and No Shirring with Hyaluronic Acid. Áno. Takže toto by malo pomôcť, že by vyzerala pleť taká hydratovaná a tak ďalej. Ups. Dúfam, že sa máte super, no a prajem vám pekný deň, bye. Stars on the sky, bye.